Dneska sa ukážeme, jak sa máme otvoriť balík. Bum. Ne, ja som ne. Čo to je za kartu? Čo? 20... Čo? 20 damage. A ukáž hore? Koľko má životov? To je málo. To je málo. Ďalšie. No. No ja som tam videl zas. A je to? Hrozný. To nám koľko dáva damage? 20 damage, však to sú najhoršie karty, akože. Ideme tak. Tu je tá karta najlepšia. Ne! Janka. Čo 20 očí má, alebo čo to je? Pi. Zajímavě, oni to. Dáva koľko? 20 damage a má 70 životov, no. To si pozrieme potom. No to sa musíme pozrieť potom. Začnem čau a idem teda ďalšie video.